Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici pod názvom Olympijský festival detí a mládeže olympijskú myšlienku oslavovalo organizovaním súťaží, ktorých program bol rozložený do 5 dní. Prvý deň to bola výtvarná súťaž a boli vystavené kresby a malby žiakov na tému olympizmus. Druhý deň bol znamení súťaže v silovom 5 boji jednotlivcov. Súťažiaci postupne plnili tieto disciplíny. Shyb na hrazde, tlak vlahu na lavičke, bicepsový zdvih s činkou, kľuky na bradlách a drep s činkou. V tejto súťaži suverénnym spôsobom zvíťazil Marian Hluzín, študent strednej stavebnej školy v Hurbanove. Štvrtý deň boli na programe majstrovstva okresu študentov vo florbale, do ktorého sa prihlásili 4 školské družstva z Komárna. Hralo sa systémom každý s každým a tu sa ukázalo, že najtechnickejšie družstvo má gymnázium Šuleka, ktoré suverénne zvíťazilo. Poradie na ďalších miestach: SOS Bratislavská cesta, SOS OAS Budovateľská cesta a gymnázium Šejeho. 5-dňovú akciu uzavierala súťaž v badmintone a pretekali len žiaci usporiadajúcej školy. Táto športová disciplína nemá ešte u nás zapustené korene, ale je tu snaha telocvikárov aj týmto športovým odvetvím spestriť hodiny telesnej výchovy. Tohtoročný olympijský festival detí a mládeže bol mimoriadne vydarený a spestril športový život študentov.